Smiech je super. Nie len, že má neskutočne veľa účinkov na naše zdravie, ale zlepší nám a ľuďom okolo nás náladu na niekoľko hodín alebo aj na celý deň. V dnešnom videu si preto povieme, ako byť vtipný. Každý je istým spôsobom vtipný. Niekto viac a niekto menej. Neexistuje žiadny univerzálny spôsob, ako byť vtipný. Ak existuje a neviem o ňom, napíšte mi ho prosím do správy. Existujú však isté základné kamene humoru a zábavy. Jedným z nich je to, že viete bojovať na viacerých frontoch. Musíte sa vedieť prispôsobiť vášmu publiku, prostrediu, situácii, v ktorej sa nachádzate a brať ohľad na každý detail. Pokiaľ sa budete držať jedného spôsobu humoru, ľudia vás rýchlo prekuknú a budú vedieť, čo chcete povedať. A čo je predvídateľné, nie je zábavné. Určite poznáte ten pocit, keď niekto začne hovoriť vtip, ktorý ste už dávno počuli, a nezostáva vám nič iné, ako pretrpieť stratený čas a pousmiať sa, aby to nebolo trápne. Jedným z trikov zabávania ľudí okolo je nepredvídateľnosť. Ide o to, aby ste prekvapili ľudí, ktorí vás počúvajú. Povedzme, že sa rozprávate s kamarátmi a hovoria o tom, ako veľmi sa tešia na prázdniny a že budú mať konečne pokoj od školy. No z vás zrazu vyletí, neviem sa dočkať, ako sa budem učiť matematiku. Všetci čakajú, že poviete niečo ako teším sa, ako sa budem hrať na počítači, teším sa na dovolenku, alebo niečo podobné spojené s letom a prázdninami. No vy poviete úplný opak a všetkých zaskočíte. O to viac sa budú smiať, pretože vás poznajú a vedia, že je to úplná blbosť. Predsa len matematika cez prázdniny. Poznáte ten pocit, keď ste všetko stihli, máte dosť času na zábavu aj na spánok, ani ja nie. Ďalšia veľmi jednoduchá ukážka nečakaného humoru. Veľmi dôležitá vec, ktorú nesmiem zabudnúť pripomenúť, je, že by ste sa nikdy nemali smiať na vlastných vtipoch ako prvý. Niekedy to býva ťažké, no musíte sa prekonať a rozprávať, ako keby to bola nejaká vážna téma. Môžete sa trochu pousmiať, škeriť, ale nemali by ste sa začať smiať ako prvý. Tým, že sa smejete, popri tom ako hovoríte vtip alebo ste už na jeho konci, dávate najavo, že je to niečo vtipné a ľudia to budú očakávať. Samozrejme, existujú výnimky, kedy rozprávate vtip alebo vtipný príbeh, ktorý sa vám tak páči, že sa neviete udržať. Pokiaľ je to úprimný smiech zo srdca, taký, pri ktorom sa neviete nadýchnuť, máte obrovskú výhodu, pretože to je niečo, čo mu vedia ľudia len ťažko odolať. Nakazlivý smiech je úžasná vec, ktorá dokáže to, že sa ľudia okolo vás môžu smiať na veciach, ktoré vôbec nie sú vtipné, no tým, že sa smejete vy a vyžadujete okolo seba super náladu a energiu, sa smejú aj oni a takto to ide ďalej do nekonečna. Ďalší spôsob humoru je tzv. Podpichovanie. Asi najznámejší, najjednoduchší spôsob humoru, no aj tak ho neskutočné množstvo ľudí používa zle. Pri takomto štýle humoru je vždy nejaká obeť. Môže to byť niekto z ľudí okolo, alebo to môžete byť vy. Prvý spôsob by som veľmi neodporúčal, pretože aj keď sa všetci okolo smejú, niekomu to vtipne nepríde, pretože sa všetci smejú na jeho účet. Sem tam to neuškodí, hlavne pokiaľ ste s daným človekom super kamaráti a vie, že ho nechcete uraziť. Pokiaľ však daného človeka chcete vtipom uraziť alebo zosmiešniť, zacíti to a urazí sa. Akokoľvek ho budete presviečať, že to bolo len vtip. Pokiaľ to myslíte zo srandy, je to cítiť a pokiaľ nie, tiež je to cítiť. Ak už sa rozhodnete robiť si z niekoho srandu, snažte sa, aby to boli témy, ktoré nie sú pre daného človeka citlivé alebo nepríjemné. Ľudia sa nezvyknú uraziť kvôli veciam, ktoré sú buď bežné, dočasné, alebo nemajú reálne spojenie s ich osobou. Ako príklad môžem uviesť, že si robíte srandu z toho, že je niekto prechladnutý, alebo sa mu pokazilo auto. Proste nejaká dočasná vec, ktorá časom prejde. Druhý spôsob je, že prevezmete úlohu obete na seba. Takýto štýl humoru sa volá seba znehodnocovanie, kedy si proste urobíte srandu zo seba. Na takýto humor je vždy veľmi dobrá odozva, pretože sa smejú naozaj všetci, a pokiaľ si dokážete urobiť srandu sami zo seba, ľudia okolo vás budú vnímať ako veľmi charizmatického a vyrovnaného človeka. Takisto to môžete uplatniť, keď si niekto robí srandu z vás. Tým, že sa dokážete zasmiať na vašich nedostatkoch, alebo na niečom, čo ani nie je reálne, ale ľudia okolo si z vás kvôli tomu robia srandu, poprípade na to nadviažete a vtip posuniete ešte ďalej, dokazujete, že ste naozaj vtipný človek a automaticky preberáte rolu vtipného, aj keď konverzácia začala tak, že si niekto robil srandu z vás. Ďalší, veľmi účinný spôsob humoru je sarkazmus. Sarkazmus je v skratke to, že poviete presný opak toho, čo si myslíte. Povedzme, že vonku prší, ste celý mokrý, len tak ste prežili cestu do školy. Sarkazmus by bol: dobrý deň, to je ale krásne počasie, že? Aby ste správne použili sarkazmus, musíte rozprávať tak, ako keby ste to mysleli naozaj vážne. Čím dôveryhodnejšie to zahráte, tým lepšia bude odozva. Nezľaknite sa, keď to niekto nepochopí, ale ďalej hrajte vašu rolu, až kým to danému nebude naozaj podozrivé a pochopí, že si len robíte srandu. Keď už sme pri tom hraní, veľmi účinný spôsob humoru je práve hranie rôznych postav alebo situácií. Či už hovoríte nejaký príbeh alebo len krátky vtip, tým, že sa vžijete do postavy, či už hlasom, rečou tela alebo spôsobom, akým rozprávate, dokážete predniesť danú vec oveľa zábavnejšie. Hlavne kvôli tomu odporúčam pozerať veľké množstvo zabávačov, stand-up komikov, moderátorov a mnoho ďalších. Nesnažte sa naučiť vtipy, ktoré používajú oni, radšej sa sústredte na spôsob, akým hovoria, spôsob, akým vystupujú a všímajte si každý detail od zvyšovania hlasu, očného kontaktu až po pauzy v prejave.
Toto všetko sa dá použiť niekde na pódiu, ale rovnako aj v triede alebo v konverzácii dvoch kamarátov. Toto bolo všetko z dnešného videa a pokiaľ máte nejaké otázky alebo pripomienky, nezabudnite ich napísať dole do komentárov. Takisto chcem oznámiť, že spúšťam sériu videí, v ktorých sa vám budem snažiť odpovedať na vaše otázky a istým spôsobom vám poradiť, čo je podľa mňa najlepšie. Ak by ste mali nejaké otázky alebo problémy, s ktorými by ste chceli poradiť, napíšte ich sem. Link bude dole v popise, ale kto chce, môže to prepísať tak, ako je to teraz na obrazovke. Ak chcete, tak sa podpíšte a ak nie, zachovajte si anonymitu. Na najlepšie otázky budem robiť videá ako prvé. Takisto mi do komentárov môžete napísať, či sa vám takáto séria páči alebo nie. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.